Nestresuj, aj zajtra je deň. Nad problémom mával rukou a usmial sa. Červené oči nemalo čítania kníh. V škole to hral na slušáka, ale zápach trávy bol silnejší ako parfém. V hlave mi vrtalo, prečo v lete nosí čiapku. Zlyhal som. Nikdy som sa ho na to neopýtal. Až náhoda mi otvorila oči. Našiel som ho, ako pri školskom plote nervózne hľada cigaretu. Zapálil si a svet bol hneď krajší. Buď lepší. Konaj skôr, ako tvojho kamaráta premôže droga. Jeho život je aj o tebe.